župe. Môže, to je váš. On je náš? Jasné. Že je to tak možné? Môžeš snímať, Pozdravujem vás Valaško a prinášam vám silvestrovský dárek, slivovicu, ktorá má 110%, chlapi. Ale netreb, počúvaj, slivovica môže mať 52. Tá moja má 110, ti říkám. Jak si to dokázal? Som zmykal 53 s 57, no. Polku, počúvaj ma. Je to, áno. Je zákon, ktorý hovorí, že vodič nemôže mať v krvi ani 0,01 promile alkoholu. Že to tak možné? To platí u nás i u vás to platí? Áno, jasné. To je sila to. Francúzsko je krajina, kde môže byť ešte 0,5 promile, je to ešte povolená hranica. Povedz, koľko by si musel vypiť ty, aby si mal ty v krvi 0,5 promile alkoholu? Počkej, moment. Kolik ja bych musel vypiť, abych měl v krvi 0,5 promile? Tolik. Alespoň cíti nič. Volku, počúvaj, každý chlap má nejakú fintu, ako spaliť babu do postele. Prezrať aj ty svoju preklap. A to už ja už nemôžu paliť babi, však ja mám. Ale měl som. Ja som byl zástance toho, vždycky som říkal, to už se dneska nenosí, divadlo nebo kino. Ja vždycky přijdu za babu a říkám mi, poslyšte, mohl bych vás pozvat ke mne dom na svoju specialitu? Čo je za specialita? Moja specialita? Tak. Slivoviča s gaučem. Volku, u nás sa na Slovensku bude už o malú chvíľu platiť eurom. Vyzerá to pozadu, čo tam ešte je na Valašsko. Je to nejak pozadu, hňupe. My máme valašskú měnu, ne? Takže ja viem, že... Takhle, poslíš, ja ti to řeknu otevřeně. Hodnota peňazí je relativní, chápeš? No. Poněvadž, víte proč, chlapí? Poněvadž 1000, o které žena neví, má o moc vyšší hodnotu než ta, o které ví, ne? Takže teraz sa bude